Banská Bystrica a jej okolie zaznamenávajú v posledných rokoch dynamický rozvoj a zvyšovanie kvality života jej obyvateľov. Je to aj vďaka efektívnemu využívaniu podpory z európskych štrukturálnych fondov. K bilancovaniu uplynulého programovacieho obdobia sa predstavitelia mesta a zastúpenia Európskej komisie na Slovensku zišli na hodnotiacom seminári s regionálnymi médiami. Myslím si, že práve pomoc Európskej únie cez fondy, ktoré umožňujú takéto čerpanie alebo realizovanie týchto peňazí v rámci mesta je veľkolepá a mesto určite by nemalo dostatok zdrojov, či už je to otázka škôl, otázka sociálnych zariadení, otázka ciest, sietí, kanalizácií, odpadového hospodárstva. To sú veci, ktoré sú veľkou pomocou pre mesto a myslím si, že aj to obdobie programovacieho obdobia 2004-2006 tých predvstupových fondov bolo pozitívnym obdobím pre mesto Banská Bystrica, pretože nie je samotné mesto, ale ako mesto, ako akcionár vo vodárenskej spoločnosti získalo projekt viac ako miliardu slovenských korún na definitívne odkanalizovanie celého mesta, čo si myslím, že by mesto samotné nikdy zo svojich zdrojov nedokázalo. Príkladom toho je aj dnešný deň, keď zatvárame problém komunálneho odpadu na Pršianskej terase, lebo sa z prostriedkov Európskej komisie rekultivovala veľká skládka komunálneho odpadu. Keď tam niekto dnes príde, tak tam vidí len odvetriavacie šachty a zelenú trávičku, to znamená, že je to prostredie, ktoré sa dá využiť na rekreáciu, na oddych a samozrejme, že z hľadiska vývoja tejto lokality je to veľmi pozitívna správa pre Bystričanov, ktorí v tejto lokalite bývajú. Regionálna politika je jednou z hlavných priorít Európskej únie, pretože jedine tak sa dá naplniť tá hlavná myšlienka, na ktorej stojí Európska únia, to je myšlienka solidarity, či už je to solidarita tých väčších s tými menšími, tých starších s tými novšími členmi, alebo tých bohatších s tými chudobnejšími. Práve preto sa stretávame dnes aj tu, pretože to gro tých peňazí regionálnej politiky smeruje do regiónov, ktoré nedosahujú tie 3/4 priemeru Európskej únie. 12 rokov sa v týchto miestach sústreďoval komunálny odpad z Banskej Bystrice. Je to celkom 630 000 kubických metrov uložených na ploche vyše 44 000 metrov štvorcových. Neupravená skládka ohrozovala životné prostredie predovšetkým priesakmi do podzemných vôd. Skládka prestala byť hrozbou aj vďaka fondom Európskej únie, ktoré pokryli 3/4 zo 67 miliónov korún, ktoré boli vynaložené na jej zabezpečenie. Na hodnotiacom seminári v Banskej Bystrici vystúpil aj zástupca Európskej komisie Jozef Štál, ktorý informoval o výsledkoch predchádzajúceho programovacieho obdobia a načrtol perspektívy pre súčasné programové obdobie. Skrátené programové obdobie 2004-2006 prinieslo prvé konkrétne skúsenosti z implementácie štrukturálnych fondov na Slovensku. Tieto skúsenosti boli premietnuté do prípravy nového programovacieho obdobia 2007-2013. Pre Európsku komisiu je najdôležitejšie, aby schválené a implementované projekty, aby to boli projekty, ktoré prinášajú najvyššiu pridanú hodnotu a aby čo najlepšie splnili ciele operačných programov, tak ako boli dohodnuté v rámci negociácií so Slovenskom. Skúsenosti z minulého obdobia ukazujú, že je potrebné venovať veľkú pozornosť kvalitnej príprave projektov od samého začiatku vo všetkých fázach, či už spomeniem verejné obstarávanie, posudzovanie vplyvov na životné prostredie, ekonomické a finančné analýzy a všetky potrebné kroky na to, aby projekty boli implementované v rýchlom a krátkom čase. Banská Bystrica je iste veľmi dobrým, ale nie jediným príkladom efektívneho využitia pomoci zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Po celom Slovensku je množstvo podobných miest a obcí, v ktorých možno vidieť konkrétne pozitívne výsledky nášho členstva v Európskej únii.